Ohrievanie jadra je spôsobené vonkajším kozmickým pôsobením, ktorému je planéta vystavená každých 12 000 rokov. Stúpajúca intenzita hurikánov, dažďov a sucha je len začiatok. Zem začne byť priamo vystavená vplyvu kozmického pôsobenia na konci roku 2024. Vami znečistený oceán si nevie poradiť s odvádzaním tepla. Preto k nárastu katakliziem dochádza v predstihu. V takomto rozsahu sa to deje prvýkrát za celú dobu života planéty. Ak sa situácia s oceánom nezmení, kataklizmy vymažú z povrchu Zeme všetko živé. Do bodu, odkiaľ hneď návratu, vám zostáva len niekoľko rokov. Čo bude potom? Podľa výpočtov vašich vedcov sa vysoko pravdepodobne v roku 2036 v dôsledku prehriatia útrop môže rozstaviť plášť. Vtedy dôjde k prielomu v Mariánskej priekope, do útrop sa vovalí voda a to môže viesť k výbuchu, v dôsledku ktorého môže Zem stratiť atmosféru a zahynie. A teraz to hlavné. Vy máte možnosť zastaviť kataklizmy a zabrániť zániku planéty. Zavedenie generátorov atmosférickej vody poskytne čas na vyriešenie tejto životne dôležitej úlohy.